Stupavská krčma je smutná, taká smutná, až je čudná. Nikdy tam nehráva hudba, každý spieva si pre seba sám. V tej krčme mládenci pijú, pijú. Tá červená farba, to je 133 000 m2, ktoré mesto vložilo do poligónu, o ktoré definitívne zdá sa prišlo teraz, hej? Tá červená farba. Toto už je lokalita Poligón, čo vidíte, tieto vyrúbané pláne. Ten lesík, to je vlastne posledný lesík, ktorý zostal z pôvodného lesa. A ktorý zostal len preto, že vďaka občianskému tlaku sa vyňalo z územného plánu 1A, sa vyňala určitá časť územia a tá zostala lesom. Takže toho sa báli dotknúť, to ponechali takto, jak to je, ale inak to celé bolo vlastne, tak jak vidíte ten malý lesík, tak takto tu bolo celé. Mesto vložilo celý tento areál, alebo je to presne 133 000 m2 do základného imania spoločnosti Poligón Stupava a bolo len jedným z dvoch zakladateľov tej spoločnosti. Druhý zakladateľ, BZ občianske združenie, do spoločnosti nevložil nič. Napriek tomu, že nevložil nič, získal 80% podiel v tej spoločnosti. Mesto iba 20%. Tým pádom mesto vlastne stratilo možnosť kontroly nad spoločnosťou v dozornej rade, kontroly v predstavenstve spoločnosti a stratilo možnosť disponovať s pozemkami. Následne, keď si to mesto uvedomilo, urobilo jediný správny krok niekedy v roku 2005, keď podalo žalobu, v ktorej žiadalo neplatnosť tohto vkladu pre rozpor s dobrými mravmi a iné skutočnosti, že to nebolo odsúhlasené mestským zastupiteľstvom, tento vklad a tak ďalej. Potom za primátora Slezáka v roku 2012 došlo k dohode medzi mestom a medzi tým investorom. Mesto žalobu stiahlo s tým, že pozemky naďalej zostali v základnom imaní spoločnosti Poligón, neboli vrátené. Ale v stanovách bolo uvedené obmedzujúce ustanovenie, že Poligón nesmie tieto pozemky prevádzať na iné osoby. Toto sa samozrejme zmenilo v roku 2015, táto blokačná klauzula bola zo stanov vypustená a Poligón, využijúc svoj 80% podiel spoločnosti a tým, že vlastne kontroloval predstavenstvo spoločnosti, tak tieto pozemky previedol na 5 rôznych spoločností s ručením obmedzeným, ktoré teraz už budú žiadať pomaly o vydanie územných rozhodnutí a stavebných povolení s tým, že v tejto lokalite budú stavať rodinné domy. To je aktuálna situácia. Tú červenú farbu tie pozemky rozparcelovali a previedli na 4 súkromné spoločnosti s ručeným obmedzením. Tou ružovou farbou je spoločnosť Vardek, ktorá získala najviacej. Zelenou farbou je spoločnosť Pod kopcami SRO. Modrou farbou spoločnosť AOS SRO a žltou farbou tieto kocky spoločnosť Hektor. Mesto na mestských pozemkoch, ktoré mesto ukradli, na tých pozemkoch sa budú obohacovať iní, ktorí na tom zarobia. Keby mesto tieto pozemky si ponechalo, zmenilo ich na stavebné pozemky a predalo ich investorovi, tak by mohlo získať až skoro do 10 miliónov eur. Takže to sú peniaze, za ktoré by sme v pohode mohli postaviť školu, škôlku, opraviť cesty, vybudovať kanalizáciu a všetko, urobiť obchvat mestský a podobne. Ale my tieto peniaze strácame. Tu na týchto miestach bol les, boli to lesné pozemky, len čiastková zmena územného plánu 1A tie pozemky vyňala ako lesné pozemky a zadefinovala ich ako stavebné pozemky. A tá prístupová cesta tá mala ísť takto nejak a má ísť stredom toho lesíka. Čiže takto je to zatiaľ v územnom rozhodnutí, pokiaľ sa to nezmení. Majú stredom toho lesíka, lebo to sú mestské pozemky stále ešte. Zanedbala povinnosť vedenia mesta, minimálne pri založení akciovej spoločnosti. Mesto proste nemôže vložiť takýto majetok do spoločnosti a súhlasiť s tým, že bude mať len 20% podiel. Teda bude mať rolu štatistu v tej spoločnosti. Pokiaľ takéto niečo urobilo a vložilo do spoločnosti takýto majetok, tak malo mať jednoznačne väčšinový podiel. Mesto, keď už zistilo, že toto sa stalo, že sa dostalo do pozície menšinového akcionára, že nemá možnosť s tými pozemkami žiadnym spôsobom manipulovať, tak toto mesto ešte zmení územným plánom 1A z roku 2012, ešte zmení tie pozemky tomu investorovi na stavebné pozemky. Veď tam bola ideálna príležitosť to zablokovať, nezmeniť to a pritlačiť toho investora, aby najprv rokoval o vysporiadaní a potom mu to zmením. Ale mesto z nepochopiteľných príčin prijalo tento paškvilný dokument a zmenilo mu to vlastne takto, jak na tacke, zlodejovi, ktorý vám niečo ukradne, ešte zmeníte na stavebné pozemky. A následne ďalšia sieť takých zvláštnych vecí, ktoré sa diali.
Mesto vydalo územné rozhodnutie na siete, aby si to mohol ešte zastavať. Nové vedenie mesta po voľbách neurobilo nič proti tomu, aby toto územné rozhodnutie nejakým spôsobom zmenilo, aby sa voči tomu odvolalo. Mesto bolo absolútne pasívne pri valnom zhromaždení poligónu, kde sa vlastne zmenili stanovy, ktoré zakazovali prevod pozemkov. Primátor nešiel na toto valné zhromaždenie, nesplnomocnil nikoho, kto by išiel. Po zmene územného plánu sa automaticky hodnota zvýšila na minimálne nejakých 8 miliónov eur a v súčasnosti sú to pozemky, ktoré Polygon akciová spoločnosť už previedla na 4 súkromné spoločnosti. Vyriešiť tú situáciu je možno viacerými spôsobmi, ale najjednoduchšie riešenie je to, aby mesto vlastne zrealizovalo to, čo mu odporúčali poslanci mestského zastupiteľstva. Aby zrušilo všeobecne záväzné nariadenie o záväzných častiach územného plánu 1A a následne okamžite zmenilo čiastkovou zmenou územný plán, ktorý sa bude týkať tejto lokality. Aby to naspäť vrátilo do stavu les. Pokiaľ to bude územno-plánovacej dokumentácii les, tak je jasné, že tu nikto stavať nemôže ďalšie roky. A vytvára sa tým priestor na rokovania, akým spôsobom sa táto plocha môže v budúcnosti obhospodarovať, kto ju bude vlastniť. Ale toto sa dá urobiť okamžite. A kto je za tým? To ja vám neviem povedať. Je možné len predpokladať z tých spoločností, ktoré to nadobudli, tých 5 spoločností, že to sú tie nástupnícke spoločnosti toho pôvodného lupu, hej, ale kto je za tými spoločnosťami, vám presne povedať neviem, pretože väčšina tých spoločností má ďalších spoločníkov, ktorí sídlia niekde na Seychelských ostrovoch a v takýchto daňových rajoch, takže nie je možné zistiť, že kto je v konečnom dôsledku majiteľom tých obchodných podielov. Až je čudná, nikdy tam nehráva hudba, každý spieva si pre seba sám. V tej krčme mládenci pijú,